Takže čaute, vítam vás u ďalšieho videa, moje meno je XGamer a dneska vám... neviem čo. Chcem povedať, že dneska je nedeľa, zajtra je pondelok a zase do školy. Včas sme natáčali so Maximanom TV pre vás challenge. A ešte jeden večer sme to natočili, ale Max je chcel, aby išiel na jeho kanál, tak som mu nechal. Mladší ústup, starší ústupia. Dneska som sa rozhodol pre vás natočiť toto video, aby ste boli šťastní do ďalšieho dňa. No takže ja vám prajem všetko dobré do ďalšieho dňa, aby ste sa mali dobré a tak. Aby sme sa mali z Maximum TV natočiť nejaké ďalšie challenge alebo videá. Ak by ste chceli nejaký challenge alebo niečo, tak mi napíšte do komentu. Jedno, my to spravíme. Hociaký challenge, čo vás napadne. A tak. Dobre. Takže... No, ak som povedal, ak niečo budete chcieť nejaký challenge alebo nejaké video, kľudne dajte mi to do komentu, ja sa s tým s Maximom porozprávam a dám vám vedieť do komentu alebo natočím rovno to video. Takže ešte taká jedna vec. A prepáčte, počkajte. Hamburger.